Kali Kertész Bagala je blázon do slovenskej literatúry. 24 rokov, 350 titulov, viac ako 1000 literárnych akcií a nulové ekonomické výsledky. Otvoril dokonca vlastné knihkupectvo. A tiež nič. Dá sa vôbec predať niečo také nepredajné ako kvalitná slovenská literatúra? Skeptici hovoria, že nedá, lebo čitatelia kvalitnej slovenskej literatúry neexistujú. Ale my sme uverili, že existujú. A ak existujú, tak ich treba poriadne predstaviť celému svetu. Rovno vo výklade Kaliho knihkupectva. A potom sa stalo toto. Facebookový post s ponukou na čítanie vo výklade zasiahol za necelých 24 hodín organicky viac ako 10 000 ľudí. Ľudia kampaň od začiatku zdieľali, šírili, lajkovali, komentovali. A hlavne čítali a predstavovali sa vo výklade. Krátko po začiatku kampane už nezostal žiadny voľný termín. Ale ďalší a ďalší čitatelia sa chceli predstaviť. Tak sme vyhlásili nočné čítanie. Niektorí sa vo výklade predstavili nahý, pretože vraj na čítanie nepotrebujú nič. Napokon sa čítalo nielen vo výklade, ale aj na ulici. Úplne samé prišli za kampaňou médiá. Veľmi rôzne médiá. Kampaň sa veľmi páčila intelektuálnym denníkom. A nie len slovenským. Ale prekvapujúco aj tým najkomerčnejším webom a tabloidom. Čítanie vo výklade inšpirovalo slovenských básnikov. A vydavateľ si vyslúžil pochvalu od priamej konkurencie. Hashtag Čítam u Kaliho sa stal synonymom milovníkov kvalitnej slovenskej literatúry. Na Facebooku, ale aj na Instagrame. Zábavne veľký záujem o malé knihkupectvo bol vidieť na predaji. Tomu navyše pomohlo sprievodné promo. Každý čítajúci dostal zľavu na knížku rovnajúcu sa počtu minút, ktoré strávil čítaním vo výklade. Výsledok? Nárast obratu o 700%. Nečudo, že šťastný knihkupec nakoniec ešte raz predstavil svojich čitateľov. Tentokrát vo videu, ktoré uzavrelo túto netradičnú kampaň. Ako prvý bol Daniel Zverina, Terezita Šimová, Kikuš Líšková, Ludvík Bagín, Sandy Moon, Katarína Smíkalová. Absurdita na záver. Japonská televízia prejavila záujem natočiť dokument do netradičnej popularizácii slovenskej literatúry. Sú na ceste.